Koalícia sa zmieta v konfliktoch pre stále silnejúcu pandémiu a slová o rekonštrukcii vlády už zaznievajú aj z prezidentského paláca. Tie otázky považujem za legitímne, pretože tá situácia je mimoriadne vážna. Našim prvým hosťom bude prezidentka Zuzana Čaputová a do trojdebaty Smeru, SaS a Oľano prídu Monika Beňová, Jana Bito-Cigániková a Michal Šipoš. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.